súvislosti s realizáciou investičných zámerov mesta a s nimi spojenými stavebnými prácami reagujú Holíčania najmä na skutočnosti, ktoré sa ich priamo dotýkajú. Jednou z ich pripomienok sú chodníky, ktoré sa rekonštruujú na Sasinkovej ulici či Mirka Nešpora. Viacerým sa nepáči, že sú asfaltové. Privítali by radšej chodníky zo zámkovej dlažby. Sme urobili rozpočty a prišli sme k tomu záveru, že z asfaltu sa urobí o 100% viacej ako z dlažby. Čo sa týka túto napríklad na Sasinkovej ulici, ako stojíme, tu je chodník z asfaltu preto, pretože je dosť vysoký a dlažba by sa tu veľmi zle robila a z technických príčin tie nájazdy by boli vysoké, takže museli by sa aj odizolovávať tieto domy a tak ďalej, tak sme sa rozhodli urobiť tiež z asfaltu. Dopredu sme vyzvali všetkých operátorov, ktorí teraz tu nákladú optické káble, aby toto dávali do chodníkov a urobili popredu, takže vlastne už by sa do toho nemalo ísť a tieto asfaltové povrchy by mali vydržať dlhšie. Dlažba zarastá trávou a je taká roztancovaná, môžete vidieť aj v strede mesta, že sa veľmi neosvedčila. Ďalšie pripomienky občanov vyvolali aj kôpky zo stavebnej sutiny či otvory v chodníkoch, ktoré v niektorých častiach mesta zostali po výkopových prácach na káblových rozvodoch. Niektoré veci sú čerstvejšie a vlastne sú to práve tie otvory alebo tie jamy po operátoroch, ktorí si robia tzv. Okná na rohoch ulic, aby si tam mohli pozafukovať tie káble. Je pravda, že ešte to není dokončené, tak sme ich vyzvali, aby je to konkrétne Subtel pre Slovak Telekom a Huawei pre Slovak Telekom, aby si dávali väčší pozor a už to teda rýchlejšie dorobili. Ďalej sú to aj staršie záležitosti, napríklad energetika túto na ulici Mirka Nešpora ešte má tu nejaké nedostatky a zase sme ich vyzývali, aby to dali do poriadku. Ono, čo sa týka energetiky ZSE na Mirka Nešpora, tak tam už sa ukončuje. Čo sa týka optiky, tak tá sa bude robiť ešte do konca roka, tak prosíme o strpenie. Občanov tiež zaujíma využitie a obnova ihrísk. Trápi ich súčasný stav basketbalových košov na niektorých holíckych sídliskách. Chátrajúce a poškodené koše samospráva zrekonštruuje a opraví. Mesto chce k tomu pristúpiť a vlastne budú sa opravovať tieto basketbalové koše na ulici Čabelku a pri Lidli na ulici Lúčky 1-2. Len by sme chceli apelovať na občanov a mládež, že aby teda tieto opravené koše tam aj vydržali, pretože máme s tým dosť zlé skúsenosti. A tiež aj by sme chceli, aby tolerovali ostatní občania, že teda mládež sa tam hrá, športuje a že je tam aj trošičku vrava a viacej hluku.